Najkrajšia slovenská športovkyňa Asi Peťa Vlhová. a najkrajšia florbalistka. Moja samozrejme priateľka Tatiana Popsunová. Viacero, no. Dobre. Akému športu sa hovorí šport pre teplých? Balet. Ktorý tým slovenskej extralíge mužov má najkrajšie dresy? Nižná. Ktoré 3 florbalové značky ťa napadnú ako prvé? Oxdog, Onyhawk, Salming. Najlepší florbalista v slovenskej extralige? Aktuálne asi Peťa Nehila. A najlepšia florbalistka? Miška Špoňarová. Dám ti zoznam 4 hráčov a skús mi určiť poradie od najlepšieho po najhoršieho. Pážák, Dudovič, Gašparík, Kvasnica. Dudo, Kvaso, Pážo a Rony teraz out of club, tak asi Rony nakoniec, no. Dobre. Bude podľa teba niekedy florbal na olympiáde? Tak keď sa vyrovnajú tie rozdiely medzi zamami, tak myslím, že áno, ale teraz by to bolo no také asi neatraktívne.